byť, k tomu potrebujeme predovšetkým staré knihy. Vítam u nás Martinku Valšovú, vítajte u nás, dobrý deň vám želám. Dobrý deň, Andrejka, ďakujem. Odkiaľ vôbec ste zobrali staré knihy? Pretože sa priznám, že ja doma nemám také knihy a je aj škoda použiť knihy na to, aby sme ich rozobrali, aby sme potom niečo vytvárali. Tak povedzte, odkiaľ máte toľko kníh, aby sme také niečo mohli vôbec vytvoriť. Mne sa úplne náhodou stalo, že mi jedna milá pani darovala staré vyradené knihy, ktoré už boli roztrhané. Jednoducho naozaj už by išli, ja neviem, či nejakú likvidáciu, alebo naozaj by ich bolo treba vyhodiť. Ale my nehovoríme o knihách, ktoré sú staré ako starožitnosti, ale ktoré jednoducho sú použité tak, že už sa nedajú ďalej použiť, že sú roztrhané, že sa nedajú zlepiť. Niekedy chýbajú aj listy, častokrát sa stane v knižnici. Ak napríklad doma máte, možno niekto si odkladá staré učebnice, takže dá sa použiť staré učebnice. Toto je kniha z roku 1980 a vidíte, že je krásne, má krásne zažltnuté listy, takže nemusia to byť starožitnosti. Jednoducho staršie knihy, tých 20-30 rokov. Pokiaľ by som také knihy nemala, môžem využiť iný papier, napríklad novinový? Určite. Ak aj niekto má zábrany, jednoducho napriek tomu, že je kniha potrhaná alebo stará použiť knihu, tak môže použiť noviny alebo môže použiť nejaké farebné papiere, môže si vytlačiť nejaké vzory starého písma na papier a jednoducho použiť kancelársky papier alebo iný papier. Dobre, takže vysvetlili sme, čo teda potrebujeme k tomu. No a aby sme sa dopracovali k takému krásnemu vencu, ako tu máme, je to papierový veniec. Čo všetko budeme na výrobu takého venca potrebovať? Takže ja som sa trochu inšpirovala na internete a veľmi ma zaujali videá Jenny DeAngelis. A vlastne na základe toho som si ja trošičku prispôsobila výrobu toho venca mojim podmienkam alebo tomu, čo máme. Takže v prvom rade potrebujeme starú knihu. My pracujeme so stopami, s indiánkou, kde ako základ si pripravíme najskôr na začiatok takéto papierové kornútiky, ktorých budeme potrebovať podľa veľkosti venca. Ja napríklad na tento veniec je použitých približne 45 tých kornútikov. Ak chcete robiť väčší veniec alebo máte väčší rozmer knihy, tak určite budete ich potrebovať viacej, pretože vám vznikne väčší priemer. Čiže je to už potom na vás, vyskúšate a uvidíte. Ako taký kornútik vytvoriť, môžeme ukázať? Určite. Takže zoberieme si staré listy z knihy alebo si ich vytrhneme. Ja si robím tak, že si zoberiem naraz viacej tých listov, naznačím si stred. Je to kvôli tomu, že mne sa páči, keď ten kornútik je taký strapatý, má také dva končeky. Hej. A potom, ako si držím už ten zvinutý papier, tu mi ostane taký presah, kde použijem obyčajné hobby lepidlo na papier. Niekto používa napríklad priesvitnú lepiacu pásku, alebo už som videla aj tak, že vlastne použili kancelárskú zošívačku a vlastne takto scvakli, hej. Ja mám rada, keď tam nemáme žiadne rušivé momenty, žiadne presahy. Je to otázka toho, že naozaj 2-3 sekundy podržíte ten kúsok papiera, naozaj dávate len ďobku lepidla. Môžeme si ukázať ešte raz. Áno, v podstate nám je to asi jasné, ale môžeme. Nech sa páči. Cez ten stred si to zrolujeme a potom naozaj len malý kúsoček lepidla. Chvíľočku asi podržíme. A pridržíme. Áno. No a takýchto kornútkov potrebujeme teda niekoľko, podľa toho, aký bude veniec veľký. Presne tak. Dobre, keď už máme takto vyrobené kornútky, čo je ďalší krok? Odložíme. Potrebujeme základ toho venca, akýkoľvek kartón z nejakej starej krabice alebo čo už doma máte a spravíme si kruhy, dve kružnice, jednu menšiu, jednu väčšiu. Ja som pracovala s priemerom 9 a 20 cm. A plus musíme myslieť na to, že si ešte pripravíme dierky na závesenie potom. Pretože už keď si nalepíme tie kornútiky, tak už sa nám potom bude ťažko pracovať s tým podkladovým kartónom. A tu je ešte v stredu taká červená bodka? To je vlastne len to, tým, že som použila kružidlo, požičala som si od dcery kružidlo a robila som tie krúžky kružidlom. Dá sa na to použiť starý tanier, rôzne hrnčeky, ak nemáte kružidlo po ruke. Takže ten kruh si naozaj viete urobiť hocičím. Tak, teraz keď máme pripravený ten základ, máme kornútiky, tak si zoberieme, takúto pištoľ. Nášho pomocníka, tavnú pištoľ a všetko, čo potrebujeme urobiť je, že ten kornútik, keď máme, ja si pomáham tak ešte, že ho stlačím na konci, naozaj len na také 2 cm.
Aby sa nám potom asi lepšie Áno, lepilo. aby sa nám to lepšie lepilo. Takže keď si ich takto pripravíme, tak môžeme začať lepiť. Začíname lepiť, tu už mi kvaplo, nevadí, na ten väčší okrajový kruh, a to tak, že na zadnú stranu si dáme naozaj len kúsok toho lepidla a prilepíme. Pokiaľ by som takúto Martinka pištoľ doma nemala, akože aj nemám, tak môžem použiť takéto klasické lepidlo, ktoré sme používali na papier? Môžete použiť aj hobby lepidlo, alebo nejaké také lepidlo, ktoré lepšie drží, predsa len je permanentnejšie, aby sa vám to časom, keď sa to aj bude sušiť napríklad, neodlepilo. Takže, tam mi vypadla, ale v tom prípade to asi bude musieť dlhšie aj ale pridržiavať. v tom prípade, teraz hovoríme o tom, že toto je rýchla práca. Keď to robíme s tou távnou pištolou, tak naozaj je to raz, dva hotové. Ďakujem za pomoc. To tak nechtiac sa inak Martinka stalo. Takže pokračujeme po vonkajšom okruhu a spravíme si takto celý vonkajší kruh. Keď máme vonkajší kruh, ja tu už mám predpripravené také, už sme sa akože posunuli v čase. Áno, aj sme takže sa sme si nalepili ten vonkajší kruh a ideme na vnútorný kruh, kde vidíte, že vlastne takisto lepím tie stlačené kúsky špica toho kornutíka ku stredu. A takto vlastne pokračujeme ďalej, ďalej. No a ako ešte budeme pokračovať ďalej, to sa samozrejme dozviete. Áno, konkrétne teraz vyrábame, respektíve sme začali vyrábať krásny veniec, ktorý si môžeme zavesiť, keď už bude takýto krásny hotový na stenu. Ale ideme sa ešte vrátiť k tej výrobe, pretože sme ho nedokončili. Ja som medzičasom v podstate dokončila obidve tie vrstvy. Áno. Kto chce, môže robiť ešte viacej. S tým, že teraz už nám ostáva iba ozdobiť stred. Keď si ho chceme robiť napríklad na Vianoce, ako vianočnú dekoráciu, môžeme dať do stredu krásne nejaké vianočné dekorácie, trblietavé, alebo môžeme ho trošku postriekať nejakým zlatým sprejom alebo zlatou farbou. My si tu môžeme ukázať, ako si dáme do stredu klasické prírodné materiály, to znamená oriešky, nejaké drievka, môžeme použiť škoricu, alebo nejaké pozlatené som na svoj priniesla, keďže už idú Vianoce, podpory alebo už akéhokoľvek. A jednoducho opäť pracujeme s tou távnou pištolou. Áno, toto sa stáva, pretože sme ju tu mali dlho zapnutú. Takže opäť použijeme iba... Asi nie je vidno, takže... Ja to takto chytím. A týmto spôsobom jednoducho vrstvíme tie oriešky ďalej. Tak, ako potrebujeme. Keď sa stane, zrovna som tam dala ruku do záberu. To vôbec nevadí, ono to je nutné, inak by sme ten oriešok tam asi neprilepili. Keď sa stane, že nám vzniknú nejaké neželané medzery, tak stále môžeme spraviť ešte menšie kornútky alebo nejaké drobné ozlobky dolepiť do tých medzierok. Takže takto by sme pokračovali v lepení tých orieškov. A prípadne môžeme, ako ste aj povedali, použiť škoricu. To, čo sa nám v podstate páči a hodí. To treba trošičku dlhšie pridržať, pretože to lepí len na takom malej plôžke. Môžeme použiť aj rôzne drievka, ktoré teda odporúčam dávať, až keď dáte všetky oriešky a potom naozaj len trošku na osvieženie. No takže najprv orechu. Čiže najskôr orechy a potom môžete vrstviť ešte ďalšie ozdoby. Áno, a takto vrstvíme, až sa dopracujeme k tomu, že sa nám to páči a je vlastne, je to celé zaplnené. Presne tak. Dobre. Teraz, kde to zavesiť? Ako to zavesiť? Zavesiť sa to dá na stenu. Ja to robím tak, teda, že som zvesila jeden obraz, ktorý sa mi momentálne nehodil na stene a použila som klinček, lebo nerada zatlkám klinčeky do steny, takže som použila hotový klinček. Ako sme už spomenuli na začiatku, máme vlastne pripravené dve dierky, do ktorých len obyčajne navlečieme. Ja som použila jutový motúzik, pretože ide o prírodnú dekoráciu a dĺžku v podstate toho motúzu si zvolíme podľa toho, ako potrebujeme. Ak potrebujeme, kľudne sa nemusíme ostýchať, spraviť aj dieru niekde dovnútra do toho kartónu a zalepiť vlastne, zavesiť tú dierku priamo na ten klinček. Takže nemusíme vešať podľa toho, kde to potrebujeme. Napríklad krásne to vyzerá aj na stole ako dekorácia, keď máte nejaký väčší stôl a potrebujete vyplniť stred napríklad. Áno. Dobre, takže toto sme... tu sú Vieme také malinké ešte spraviť aj taký miniatúrny,
ktorý vieme buď použiť ako vianočnú pohľadnicu, alebo keď to dáme bez toho priania, tak to vieme krásne zarámovať ako obraz. A môže to celoročne visieť na stene, keď nepoužijeme vločky, alebo teda nejaký snehový ale teraz je to veľmi Teraz je to aktuálne, tak preto sú použité vločky. Dobre, takže to, ako pripraviť takýto krásny veniec, už vieme. Napokon jeden tu je už aj hotový. A teraz sa pustíme do práce. Čo ideme teraz vyrábať? My si ešte ukážeme, ako môžeme opäť použiť tie staré knihy, alebo teda staré papiere na výrobu takejto, toto je konkrétne pohľadnica, ale tiež môžete si z toho vyrobiť takýmto štýlom vianočné ozdôbky, alebo aj celoročné nejaké pohľadnice. Keď vidíte, tak vlastne vrstvíme, celá záhada je, že vrstvíme 3 alebo 4 podobné tvary, nemusia to byť stromčeky, ja som teraz volila stromčeky, od najväčšieho po najmenší. A pracujeme úplne jednoducho tak, že si pripravíme tie strany zo starej knihy. Takže opäť používame listy. A ja pracujem tak, že jednoducho normálne, keď robím stromček, hej, tak si úplne približne, lebo tu v podstate o to ide, približne si nakreslím tvar, ktorý chcem vystrihnúť, alebo ja nestrihám tieto staré knihy, používam právitko a vlastne popri právitku trhám. Vzniká nám tam celkom pekný taký mierne otrhaný koniec. Áno. A keď sa nám tvar nepáči, tak vždy vieme ešte dotrhať potom aj ručne. Ako dopripraviť aj ručne. Takže takto by sme pokračovali, až by sme mali celý stromček. A mali by sme ich teda niekoľko? Mali by sme ich niekoľko. Ja som si to už pripravila, väčší, stredný, najmenší, kde ešte pre lepší kontrast som použila takú pečiatkovú farbu, ktorou som urobila v podstate, otupovala tie konce a tým pádom nám vznikne taký ešte krajší, starší vzhľad. Áno. Môžeme, nemusíme. Áno, ale vyzerá to krajšie. A potom celá záhada je v tom, že použijeme opäť moje obľúbené tzv. 3D vankušiky. Je to v podstate obojstranná páska, ktorá má 2-3 mm na hrúbku a tým pádom nám vytvorí krásny 3D efekt. A jednoducho si to lepíme, vrstvíme na seba. Aby sme dosiahli ten spomínaný 3D efekt. No a potom vlastne tieto stromčeky nalepíme na pohľadnicu, ktorá je z tvrdého. Či už si pripravíme nejaký pekný papier, alebo priamo na pohľadnicový základ a už rovno hotový stromček si nalepíme. Áno, môžeme použiť aj takéto malé perličky, ešte na takú trošičku, aby to nebolo úplne také fádne. Na kmeň stromu som použila obyčajnú hnedú šnúrku, v podstate namotanú na kúsku tvrdého papiera, pevného papiera a tiež len obyčajne nalepeného bilepidlom. A máme peknú pohľadnicu. Áno, nádhernú pohľadnicu, efektnú 3D pohľadnicu. Martinka, veľmi pekne ďakujeme. Ja ďakujem. Ale myslím si, že knihy, o ktorých teraz budeme počuť, by sme určite nemohli použiť na výrobu ani takého venca, ani vianočnej pohľadnice, pretože ide o najzáhadnejšie knihy na svete. Napokon presvedčte sa.